Priatelia, ahojte, dnes je streda a v stredu treba čo? Ísť na hríby. Je 8. septembra. Deadly, veď je 18. Čo si zaspal dobu? Jaj. Aj keď dnes síce je ten zástrčkový deň, ale ja som dnes na rande s Mona Lízou, ktorá je tak troška upravená a uvidíme, čo nám dneska les ponúkne. Ľudia, prvé huby, ktoré môžete nájsť fakt skoro v každom ročnom období, včetne zimy, máme takzvané práchnivky, čo je nice. Tak priatelia, aktuálne sa nachádzam v okrese Lučenec za Starou Haličou. Je 18. september, 11:30, je príjemných 20 stupňov, dobre je mokro, popršalo pekne, ale po hríbovitých ani stopy zatiaľ, nejaké práchnivky a akurát som videl takú krásnu srnu, ktorú som chcel zachytiť na záber, ale bohužiaľ sa mi to nepodarilo. A počul som tu brechať srnca. Akurát ste mohli počuť, brechal srnec. Takže možno sa nám niečo podarí aj zachytiť. Nejaké zviera, nejakú vysokú zvier, alebo lesnú proste. No a je tu vlastne príjemne. Tak v lese je vždy pekne. Načerpať troška energie a tak. Alfa, omega, viete. Uvidíme, čo nám les dá. Možno budú nejaké zhody, nezhody. Ideme to zistiť. Ľudia, pozrite sa. Vždy sa nájde nejaký človek, čo proste vyhazuje smeti. Ale sklo tu bude väčšine. Tak aspoň ho zoberieme. Keď už nič. Určite nejaký, ja neviem, proste bol to nejaký kompót. A teraz si zoberte, že zvieratá v lese, biodiverzita, všetko sa môže. Proste. Nice. Bereme a vyhodíme. Plasty sa síce rozkladajú nejakých x rokov, ale to tiež do lesa nepatrí. A zrejme to bolo z nejakého lesníckeho vozidla, ťažobného, alebo nejaká krytka na svetlo, netuším. Každopádne, človek má dobrý pocit, keď aspoň nejak tej prírode pomôže. Na tento úsek chodím už dobrých 21 rokov a teraz po hríbovitých ani stopy.
ľudia, s najväčšou pravdepodobnosťou sa jedná o nejedlý hríb. No, ľudia, teraz neviem, či sa jedná o hríb príveskatý alebo hríb červený. A možno ani jeden z nich. Napíšte mi do komentáru. Takže ho tu necháme, aj keď slimáci si ho kľudne dajú. Ale hríbovité rastú, len v tejto lokalite proste nerastú. To bude asi z tejto hubačky všetko. Ak sa vám moja videotvorba páči a chcete vidieť aj takéto príjemnejšie, pozitívnejšie videá, nezabudnite sa prihlásiť na odber, napíšte komentár, dajte like, samozrejme kliknite aj na zvonček a to bude asi tak všetko, přátelé. A ak by ste ma chceli podporiť aj nejakou peňažnou sumou, tak ma môžete podporiť na donate stránku, ktorá sa nazýva coffee.com, kde ma môžete takzvané pozvať na kávu. Samozrejme na tú kávu ma nepozvete, ale možno sa na nejakej káve dohodneme aj osobne. Ja vám prajem krásny deň, ostaňte paranormálni a ahojte. Ľudia, to je pierko zo sojky alebo z holuba. Čo myslíte?